Hej, na začiatku, ja som Sydney P a zdravím vás pri zdravím vás pri tutoriáli, nie pri ale pri tutoriáli na to, ako si vytvoriť profilovú fotku a grafiku kanála na YouTube. Takže ja používam fotofiltre. Takže fotofiltre používam, ukážem vám, jak sa to stiahuje, kde sa to stiahuje. Takže fotofiltre, veľkým píšem, ty kokos. Fotofiltre Studio. Tak. Takže Fotofiltre Studio, vzťahuj CZ. Má to aj dosť dobrý rating, môžete si to tam pozrieť. Má to iba 4,9 MB, což aj na tom pomalom internete vám to, keď máte pomalý internet, ani vtedy vám to nemôže stiahovať viac ako, neviem, 5 minút. Nemôže, to sa nedá. Takže tuto si to otvoríte, dáte áno, inštalovanie. Najľahšie inštalovanie to má. Áno, ďalej a inštaluje sa to a máte to aj na ploche. Takže to je všetko. Takže teraz ideme na to, že ako vytvoriť titulnú fotku najskôr. OK. Takže keď si robíte titulnú fotku, tak si musíte furt dať pixele na 800x800. Ja to robím podľa pixelov, nie centimetre ani nič také, ale pixels. Takže tu máte napravo takéto nejaké funkcie, zmenšil som si to, dobre, tak. Tu máte napravo nejaké funkcie, všelijaké, Magic, tu tam si môžete vybrať nejakú farbičku, sorry, takto, ale potrebujem tam nájsť obrázok, čiže, ale nič také, to si potom môžete pozrieť, čo to je, tak, dobre, takže ja si dám teraz iba výplň, dáme si tam nejakú farbu, napríklad takúto modrú. Dobre, už tu je tá modrá, ako môžete vidieť, ale mám tam niečo označené, čo je zlé. Až veľmi zlé, ako vidím. Čo sa stalo? Nejak mi to nereaguje. Tak, no dáme, že new, pretože niečo som spravil, lenže neviem čo. Takže dáme OK, dobre, teraz dáme tu výplň a dobre. Tuto máte aj hore nejaké funkcie, môžete si dať jas, furt to budete mať alebo kontrast, ako môžete vidieť, ten obrázok sa mi furt zčierňuje. Dobre, alebo text, alebo niečo takéto. Tu si môžete vybrať, či to má byť červené, alebo niečo také, keď tam máte väčší kontrast, tak sa to lepšie vidí. Ale ja si teraz dám iba text, takže dáme si naspäť tú fotku našu, nie fotku, ale farbu, napíšem si tam napríklad moje meno, keď to je zvoná fotka, ne? Sydney PH, tak. Dám si tam, neviem, takúto farbu napríklad, takúto zelenú, tak, ale mám to otočené, čo je zlé. 0, OK. Máme toto. Dáme to väčšie, neviem, 150 môžeme dať, to tam zmestí, nezmestí sa 150, tak dáme 100. 100, dobre. OK, takže Sydney PA tam už máme, ale ešte to je furt také, že čo tam ešte môžeme doplniť. Takže ja by som si dal ešte takto, že minus 50, keď dáte, že minus 50, tak budete mať napravo také šikmé písmo. A teraz tam dám napríklad, že YouTube. Tak, dám si to napríklad sem, zmenším si to na napríklad na 720, dobre, ešte sem by som chcel takto niečo, dáme si tam napríklad, že vlogs, čo som tu mal, games a čo som tam mal ešte, ask, dobre. To chceme mať na napríklad ako na 50, tak. To je aké veľké. Musím si to zmenšiť, dáme na 48. Dobre. Vidíte. No vyzerá to, neviem, vyzerá to podľa mňa dosť dobre. Ale môžeme to dať farebne. Napríklad sem môžeme dať žltú. Tak. Sem môžeme dať ešte, čo ja viem, takúto krémovú.
No je to také, neviem aké, môžeš si sem dať hoci akú fotku, ja neviem. Napríklad toto posuniem trošku sem, toto posuniem trošku sem vyššie. Dáme, že file, dáme open, dáme si pracovnú plochu, alebo kde máme ten obrázok. Tieto som si chcel dať teraz do... Dobre, takže takto vám to vyjde. Keď takéto kocky máte za obrázkom, tak to je to, že nemáte nič za... Nemáte nejaké pozadie, čo je dobré, keď robíte zase toto. Takže to si vyxneme, to je nič. A tuto dole už máte tieto obrázky. Tento obrázok si chcem dať sem. Tak. A môžem si ho dať sem, kľudne. Pekne. Dobre, a je to. Dobre, takže sa vrátime, keď už budem na normálnom. Tu si len dáme, že file. To je všetko. Dáme, že file. Dáme, že save. A teraz je tu trošku také dôležité. Musím, no dobre, meno. Tak dáme tam 5 napríklad. Toto, čo máte tu, že JPEG, to si musíte dať, pretože to je obrázok. Musí sa vám to uložiť ako obrázok, pretože potom si to neviete dať na YouTubeovú. Toto je kvalita, ako by to malo mať kvalitu, či to má byť rozmazané alebo niečo také. Ja si dávam full 100% bez kvalita, čiže najlepšia kvalita, lebo to je najlepšie. Tuto nič nerobím, nechávam to na štandarde. Progresív to bude farebný alebo niečo také. Komplikujú sa vám tam farby, alebo neviem. Dáme, že OK. Takže toto už máme uložené na ploche. Máme to tuto, vidíte? Takto sa vám to uloží krásne. Nie je to zle. Môžete si to kľudne dať do profilovej fotky. Teraz dáme, že new. A keď chcete dať, čo to je, grafiku kanálu, musíte si dať tam rozmery pixelové, že 2560 1440, alebo ešte o toho väčšie. Keď o toho ešte menšie dáte, tak vám garantujem, že 100% sa vám ten obrázok tam nezmestí a vypíše vám, že tento obrázok sa nemôže dať tam a tam, pretože je veľmi maličký. Čo je pre nás zlé. Dobre, takže ja sa teraz tak sem dáme a zase ideme znova všetko robiť. Takže dáme, že výplň, teraz si dám napríklad takúto tyrkysovú, výplň dáme, môžeme si dať zase niečo takéto, nebudem tam meniť nič, teraz to bude nejak inak, je to aj väčšie aj všetko, takže dáme tam 200 napríklad, 0 toto, pretože to chceme mať rovné a dáme tam napríklad takúto modru. Tak. Jenom, že táto modrá sa tam nevidí, pretože dáme takto. No aj takúto modrú. Ne, sorry. Dobre, dáme odtiaľto nejakú, dáme takúto oranžovú. Gaga, ne. Dobre. Dáme to napríklad sem takto do stredu. Takže to máme v strede. Máme to krásne v strede však. Dáme zase ZT, lenže... Dobre, dáme zase toto. Jaj, zabudol som, vidíte? Jedno je zlé na tom YouTube, že na počítači, keď si to robíte, na počítači sa vám to nebude vidieť. Musíte ten text, alebo tie obrázky, alebo niečo také do stredu robiť. Lebo keď ten obrázok nebudete robiť do stredu, a napríklad dáte ho sem, tak toto sidný pás sa to nebude vidieť, ale iba toto sa to bude vidieť, čo máte tuto v stredu potiaľto, odtiaľto, napríklad takto. Takých 20%, OK, takže si to musíte robiť do stredu, takže ja si to teraz zmenším. Dám si to na 100. Tak. A dáme to do stredu. Tak. Teraz to je krásne v strede. Takže keď to už máme pekne v strede, že to je furt také, že musíme tam ešte niečo dať, nie? No, takže tam môžeme dať ešte niečo, takže môžeme tam dať, že Games, Blocks, tak, Games a Blocks, pekne, a to už môžeme dať iným, ne, takže si tam dáme niečo takto a dáme si to na krémovú, tak je to tak iné, čo je dobré, tak. Dobre, teraz tam ešte nahodíme nejaké obrázky krásne, dáme open.
Mám tam napríklad tento obrázok, ktorý sme už aj dali raz. Dáme X, lebo to nás nezaujíma. Dáme si tam ten obrázok takto. A môžeme si tam ešte jeden obrázok nahodiť. Dáme, že File. Dáme, že Open zase. Dáme, že Watch Dogs. Dáme zase X, pretože to teraz dobre, toto môžeme dať aj takto do textu, pretože dá sa to vidieť, čo je dobré. S týmto, toto je takto, s tým si nerobte žiadne problémy, pretože na tom obrázku sa to nebude dať vidieť, čo je dobré. Lenže ten text sa musí dať aj čítať, lebo za to, musí sa to dať čítať, ne? Takže, tak sa to nedá čítať. Taká sa dala čítať. Dáme si tam niečo takéto Franklin niečo, také hrubé písma. Dobre, a dáme tam takúto farbu zelenú napríklad. Čo sa pekne dá aj čítať, alebo tá krémová bola aj dosť dobrá, nie? Krémová bola dobrá. OK. A to je všetko. Toto ešte môžeme dať sem. A je to, dáme file, save, dáme tam ďalšie meno nejaké, dáme Sydney PH 4, zase musíme dať, že JPG obrázok, dáme uložiť, dáme, že yes, dáme áno, OK, a tak. Teraz vám ukážem, jak sa to pridáva. Podľa mňa pridanie je to najľahšie, ale tu vám to ukážem, ktorí to nevedia. Takže pridávanie je takéto, že dáte, že môj kanál. Toto musíte to robiť v službe Google. Neviem, niekomu to možno aj nevyhadzuje. Takže prídete sem, počkať, áno, už to tu je. Takže aj vám to hneď vyšlo, niekedy mi to nevychádza, tak musím ísť zmeniť. Dáte, že vybrať fotku z počítača. Dáte si to niečo, kde ten obrázok máte uložený. Ja to mám na pracovnej ploche, takže dáte si, ktorý to bol obrázok, tento Sydney PH 5, dáte, že otvoriť a už sa vám to tam aj bude nahrávať. No, a teraz ešte kanála, to je tu. Ja mám teraz takéto niečo, no nie je to boh vie čo, ale to nevadí, dáme toto, dáme upraviť, sorry, som dal zlé som dal. Trošku mimo, takže dáme toto, a toto dolné, sorry, dať vybrať fotku z počítača, mne sa to volá teraz Sydney PH 4, 4, tak sa vám to pekne bude nahrávať. Môžete vidieť, nahráva sa to, tu je aj že odporúčaná veľkosť grafického a tak ďalej. Vidíte, tu vám to aj ukazuje počítač, tu je niekoľko prízlov, tu je počítač, takto sa vám to bude vidieť. Takže kebyže to dám na televízor, sa to vidie celé, ale televízor to nevadí. A mobile sa to používa takisto. Môžete si dať, že orezanie, prispôsobiť orezanie a môžete si to zmeniť kľudne, ale neodporúčam, pretože to je jedno, nemôžete si mať aj nič, neviem aké dobre spraviť. Takže dáte, že vybrať, nahlasať sem, že ukladanie a už to tu je. Sydney PH Games and Blocks a máte to tu. Keď dáte, že best kvalita, tak je to best kvalita a to je všetko. Takže keď sa vám video páčilo, dajte like, keď sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Určite si pozrite niektoré z mojich videí, tu sú. A to je všetko, takže keď sa vám video naozaj páčilo, tak dajte ten odber a ak chcete viacej tutoriálov, napíšte mi do komentu. Čaute a stretneme sa na budúce. Pá!